Čaute, moje meno je Peter a ja vás zdravím pri dnešnom videu, kde si ukážeme dva v podstate identické teplomery na meranie teploty v priestore a vlhkosti v priestore. Rozdiel v nich je len v tom, že jeden sa vyrába v tomto kruhovom tvare a druhý v tomto štvorcovom so zaoblenými rohmi. V podstate sú ináč úplne identické, odlišujú sa v podstate pri tom ich čísle modelovom, len v tomto poslednom číselku kruhový je s Y a ten štvorcový je s F-kom. No, pozrieme sa, čo máme v balení. Ku každému teplomeru je priložená takáto montážna konzolka, nazvime to tak, ktorá sa dá prilepiť samolepkou niekde na povrch a samotný teplomer sa následne na ňu vlastne pripevní a máte ho na stene. Alebo zároveň tá konzolka, keď už som to tam dal, slúži, že sa ten teplomer dá postaviť takto na stôl. Není to moc stabilné, ale tak hádam, niečo to vydrží, nespadne to len tak jednoducho. No, ďalej je tam návod, v ktorom je v podstate ukázané len, že sa tu dá namontovať vlastne na tú stenu a ako to napárovať, nejaké tie informácie. Nič zaujímavé pre nás, pretože my si vlastne všetko ukazujeme. No, ideme si ukázať rovno párovanie do systému, aby sme si vedeli o tom teplomere povedať viac. Tu zozadu má párovacie tlačítko, ja si zapnem párovanie. Zigbee to MQTT a podržaním vlastne tohoto tlačítka, tuším na 5 sekúnd, je v návode napísané, sa nám rozbliká párovacia táto ikonka. Tak, prebieha nám párovanie. Pomalinky sa nám zariadenie pridáva do Zigbee to MQTT. A keď bude pridané, tak sa pozrieme vlastne na to, čo nám poskytuje. Tak, zariadenie je pridané, klikneme si naň a tu máte možnosť vidieť, že je to koncové zariadenie, všetky koncové zariadenia na baterky, teda všetky zariadenia na baterky sú koncové, len zariadenia s pevným napájaním 230 sú vlastne rútre. Aj to není vždy pravda, niektoré zariadenia aj s napájaním 230 rútre nie sú, ale v podstate len aby ste vedeli. No a veľmi dôležitá vec, pri každom zariadení, ktoré pridávate do Zigbee to MQTT, máte tuto dole model a to TS0201. Keď na to kliknete, tak vás to vlastne odkáže na stránku produktov, ktoré sa dajú integrovať do Zigbee to MQTT. A tu máte zoznam, čo ten vlastne, popredu si viete zistiť, čo ten daný prístroj poskytuje v systéme a tak ďalej. Sem som vošiel z jedného jediného dôvodu, chcem vám ukázať, že hneď tu hore je upozornenie. Ak niekto nevie po anglicky, tak ja to momentálne prepnem. Ja tiež neviem po anglicky. Ja sem prepnem preklad a vidíte, aby aktualizácia OTA, to je vlastne aktualizácia firmwarea, v tom nie každý prístroj to podporuje, ale tento teplomer to podporuje, tak je tu napísané, že nemáte to inštalovať, pretože to tento teplomer v podstate znefunkčný. Takže keď tento teplomer pridáte, nerobte aktualizáciu cez OTA. Tu máte aj vysvetlené, musím zrušiť tento preklad. Tak, tu máte vysvetlené aj, ako sa to zariadenie páruje. Keď náhodou neviete, alebo ste stratili návod, tak sa tuto viete pozrieť. Vidíte, že tu je to, že sú prístupné tie OTA updaty, ale s tou poznámkou, že to nejde vlastne robiť a následne je tu vysvetlenie jednotlivých tých prvkov. Ja sa z tohoto vrátim naspäť do Zigbee to MQTT. Ideme hore, dáme si Expose, čo nám vlastne teplomer vystavuje do systému. Takže je tu hodnota batérie. Nečudujte sa, všetko, čo pridáte do Zigbee to MQTT aj na baterky, tak komunikuje vlastne len raz za určitý čas. Preto niektoré hodnoty nie sú načítané správne, ako je vlastne teraz tu tá batéria, ukazuje tamto 0, ale máme tu už teplotu 23,8, máme na displeji 23,86, máme vlastne v systéme. Vlhkosť tu je 47, máme 47,5. Voltage vlastne tiež nám neukazuje a kvalitu linky 200 LQI. Následne tu máme Settings Specifics, kde si môžeme kalibrovať samotnú hodnotu. Keď vám prípada, že to ukazuje o niečo viac, tak vlastne napíšete sem +1, -1, koľko vlastne treba. To dolné je nakoľko desatinných čiarok má ukazovať a ďalšia humidity calibration je kalibrácia vlastne toho vlhkosti. No, to by bolo k tomuto všetko. Ideme sa ešte pozrieť do zoznamu zariadení, čo vlastne vidíme priamo. Zariadenia, takto, čo vlastne vidíme pri teplomeri.
No, takže ako vidíte, máme tu len teplotu a vlhkosť. Všetko ostatné, batéria je zatiaľ neznáma, napätie je neznáme. To časom vlastne naskočí. No, to by bolo asi všetko k tomuto teplomeru. Snáď ešte pripomeniem, takéto teplomery nie sú vhodné na riadenie nejakých automatizácií, ktoré potrebujú častú aktualizáciu vlastne tých hodnôt, ktoré poskytuje ten teplomer do systému. Zigbee protokol funguje na tom princípe pri baterkových zariadeniach, aby šetril batériu, tak komunikuje vlastne s tým home asistentom len raz za pol hodinu, raz za hodinu. Pri každom tom teplomeri je to individuálne, dá sa to tam v systéme aj nastavovať, ale nie je to moc spoľahlivé, takže skôr to berte tak, že je to informačný teplomer, ktorý budete mať niekde položený, ale nemôžete podľa neho riadiť kúrenie, nemôžete podľa neho riadiť klimatizáciu a také veci, pretože tá aktualizácia tých údajov není dostatočne častá, aby sa podľa toho dalo niečo riadiť. Je to viac menej len informačný teplomer pre vás. Ak budete chcieť nejaký teplomer na riadenie, musí to byť iný, nie tento. Popredu vám poviem, že najlepšie sú asi Bluetooth teplomery, tie dokážu odosielať informáciu aj raz za sekundu, ale zase je to na úkor batérie. Hej, takýto teplomer podľa výrobcu by mal vydržať 2-3 roky a ten Bluetooth teplomer jednoducho tým, že tak často posiela tú informáciu, toľko nevydrží. To by bolo asi všetko. Ja vás poprosím, ak sa vám video páčilo, o like, o odber kanálu, o komentár, proste čokoľvek, čo vás zaujíma a nepovedal som vo videu, sa môžete spýtať v komentároch. Tak, majte sa pekne, uvidíme sa pri nejakom ďalšom videu.